Na Delni sa konal už 8. ročník Kotlík Open. Mnoho tímov ukázalo svoje schopnosti vytvoriť na otvorenom ohni v kotlíku to najlepšie pre chuť a vôňu. Pár týždňov pred komunálnymi voľbami 2018 však pomaly vrcholí varenie predvolebného gulášu a jeho vôňu už cítiť po vetri. Preto sme zašli ku kandidátom na post primátora. Váš volebný tím čo varil na dnešnej akcii? Môj volebný tím varil ten najlepší guláš, aký tu napodávali. Sice nevyhrali, ale aj tak som presvedčená, že ich guláš bol najlepší. Mali sme pred kamerou všetkých kandidátov, ktorí sa tu rozhodli variť. Skúste aj vypovedať, čo chcete Prešovčanom navariť vo volebnom ďalšom období. No v prvom rade musíme dovariť to, čo sme začali. To znamená cesty. To znamená cyklocesty, cykloprístrežky, to, čo sme rozbehli, potrebujeme dotiahnuť školy a z tých noviniek nás čaká ešte prepojenie Sibirska-Šalgovík, tam už máme predschválenú potom následnú elektrifikáciu, aby mohli trolejbusy byť zokruhované. Ďalej samozrejme ďalšia revitalizácia tohto krásneho areálu Delňa. No a ešte rozmýšľam, čo je také dôležité, centrálny mestský park, to je asi top priorita, pretože aj naše dve školy sa stali zelenými školami. Teraz nedávno toho boli plné médiá. Tak my chceme byť to najzelenšie mesto. A samozrejme, keďže si nás vybrala Európska investičná banka a agentúra Jaspers nás odporúčila do projektu Smart City a sme iba dve mesta zo Slovenska vybraté, tak chceme byť lídrom v oblasti smart technológií, to znamená chytrých technológií pre občanov. Tá oblasť chytrých riešení zahŕňa dopravu, správu vecí verejných, zahŕňa, ja neviem, nabíjacie lavičky, nabíjacie stopy pre elektrobicykle, pre osobné auta, nabíjačky. Je toho strašne veľa, ale to by sme potrebovali hodinu na to. A na to by som sa musela naozaj pripraviť, lebo v hlave to všetko nenosím a mohlo by sa stať, že niečo podstatné zabudnem. Guláš je jeden z najväčších kulinárskych fenoménov a ten predvolebný o to viac. Možno aj toto varenie vám pomôže pri konečnom výbere primátora 10. novembra 2018 vo volebných miestnostiach. V Prešove si môžete vybrať v tento deň zo 7 kandidátov na tento post.